Ahojte, máme tu síce víkend, ale rozhodol som sa, že aj dnes prinesiem rýchly update k najnovším správam alebo k tým najzaujímavejším. Za posledných zhruba 48 hodín, čiže od momentu, kedy som publikoval posledné video, v ktorom som upozornil na problémy nemeckej Deutsche Bank, aj k tomu sa dostanem v tomto videu, ale predtým by som zamieril do Spojených štátov amerických a zhrnul novinky, ktoré sa týkajú výberov Američanov financí z bank a tiež v podstate toho, že bilancia Fedu sa opäť nafúkuje a inak povedané hovorí sa o tom, že tu máme nové, nové obdobie kvantitatívneho uvoľňovania, aj keď je to diskutabilné kvôli tomu spôsobu, ako to aktuálne funguje. Poďme k tej prvej správe. Američania vybrali z amerických bank podľa dát ale k 15. marcu Takmer 100 miliard amerických dolárov išlo predovšetkým o výbery z tých menších bank. To sú teda nie tí najväčší giganti, ale teda nazvime to stredne veľké a malé banky v USA. Do toho 15. z nich vybrali 120 miliard dolárov a naopak v tých veľkých bankách vstúpli vklady o nejakých 67 miliard dolárov, čiže značná časť tých vybratých peniazí vlastne sa len presunula z tých malých do tých väčších bank, pretože ako sa vraví, tie veľké banky v USA sú príliš veľké na to, aby im bolo vôbec dovolené padnúť, čo ukázal vlastne aj rok 2008 a e, naznačili to aj e, slova či Janet Delenovej alebo Jeromeho Pavela a proste celkovo amerických politikov, ktorí samozrejme si uvedomujú, že nejaký pad JP Morgana e, to je niečo, čo jednoducho e, je no-go e, vecou. Um, zmenil by som, že v piatok mali mimoriadný meeting uh, ministerstvo financií, Janet Delenová, šéf vedú Jerome Powell a ďalší americkí regulátori, malo tam byť okolo 200 predstaviteľov a uh, vlastne uh, stretli sa na zasadnutí rady pre dohľad uh, nad finančnou stabilitou, čo do určitej miery naznačuje teda, že aj v ten piatok uh, im možno trochu horelo pod zadkom a urobili mimoriadný meeting, aby prebrali ďalšiu stratégiu do následujúcich uh, následujúcich dní, možno týždňov. Keď sa vrátim k tým výberom, zatiaľ z tých bank, vlastne tie výbery takmer 100 miliard, nepredstavujú až také katastrofálne číslo v pomere ku všetkým vkladom. Tých je okolo 17,5 biliónov dolárov a tie výbery teda tvorili len okolo 0,6% celkových vkladov. Zaujímavé však je, že od februára 2022 Američania vybrali z bank okolo 582 miliard dolárov, čiže ten trend vyberu peňazí z bank nie je úplne úplnou novinkou, teda, ale samozrejme výrazným spôsobom akceleroval po pade Silicon Valley Bank a Signature Bank, teda tak zároveň Nevieme, ako dopadol ten posledný týždeň, tie dáta ešte nie sú známe, zase to dozvieme teda, ak správne predpokladám, o týždeň neskôr, ale nemenovaný zdroj, ktorého cituje CNBC z... Podľa všetkého prostredia Fedu povedal, že vlastne potom ako tie veľké americké banky, tých 11 veľkých amerických bankov, v podstate pristúbil, že poskytne tú likviditu dokopy 30 miliard dolárov tej First Republic Bank, tak tá situácia sa, samozrejme aj s ohľadom na to, čo povedali Feda a Janet Delanova, že podporia tie americké banky v prípade problémov, tak tá situácia sa vraj stabilizovala a vlastne ten nemenovaný bankár povedal CNBC. Ľudia, ktorí spanikarili, sa okamžite dostali von. Tí, ktorí sa doteraz nerozhodli, pravdepodobne nezostanú tam, kde sú. Čiže jednoducho, už ten, ten najväčší nápor na tie banky, ten bank run, kvôli padu Silicon Valley Bank prebehol a uh, ten minulý týždeň už nebol znamený takých výrazných výberov. Údajne um, nejaký ďalší zdroj CNBC tvrdí, že teda už v tomto týždni tom poslednom nevidovali napríklad u JP Morgan Chase alebo uh, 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 Wells Fargo nejaké výraznejšie prílivy kapitálu, ktoré by sa vlastne presúvali z tých malých bank do týchto veľkých bank, že je toho výrazne menej ako ten týždeň predtým, čo teda naznačuje, že ten bank run uh, sa aspoň na teraz uh, vyzerá to tak... Uh, tak povediac trochu spomalil. Ale po oficiálnej ceste to odmietli komentovať v podstate všetky tie veľké americké banky, čiže stále, stále sme v zóne určitej špekulácie z tohto pohľadu. No a či to je naozaj pravda, potvrdia vlastne až tie ďalšie reporty, ktorých sa dočkame v ďalších týždňoch. Medzi tým sa bilancia Fedu opäť nafúkuje. Fed vlastne tým, aby bojoval proti inflácii, robil predovšetkým dve veci, ak to správne chápem z toho môjho neodborného pohľadu, robil... Kvantitatívne uťahovanie a zvyšovanie rokových sadzieb. So zvyšovaním rokových sadzieb pokračuje, zvyšovanie sadzieby od ďalších 25 bazických bodov, možno ich ešte bude zvyšovať teda, viac, to sa dozvieme najbližšie až v maji. No a popri tom ešte robil tzv. kvantitatívne uťahovanie, to je vlastne opak toho kvantitatívneho uvoľňovania, skrz ktoré tak povediac ľudovo tlačil peniaze a je to ten fenomén známy po kríze v roku 2008 alebo po vypuknutí COVID-19 v západnom keď vlastne zaplavil ten trh novými peniazmi a potom sme vlastne videli tie bullrany a aj rast bitcoinu k historickým maximám a rovnako tak nové historické maxima na amerických akciových trhoch čo je však problém teda to kvantitatívne uvoľňovanie vtedy um, bolo realizovateľné ľahšie kvôli uh, nízkej inflácii, ale teraz máme tu vysokú infláciu, ktorá môže byť aj do veľkej miery práve dôvodom no, toho kvantitatívneho uvoľňovania od marca 2020. A teda um, to kvantitatívne uvoľňovanie aj ako také ani teda Fed si dovoliť nemôže, a ono po tej technickej stránke tej definície on vlastne to ani uh, nerobí, on nepoužíva nové dolárové na nákupy dlhodobých štátnych dlhopisov a v tomto smere stále znižuje svoje držby, ale na druhej strane jeho tá súvaha toho Fedu teraz opäť raste kvôli tomu, že poskytujete krátkodobé požičky tým americkým bankám. No a toto je ten najdôležitejší graf. Check this out. Vidíte túto pumpu vpravo. Toto je klesajúca bilancia Fedu. Ako to začalo klesať, ako odšartoval vlastne ten proces kvantitatívneho uťahovania, čiže znižovania vlastne toho, čo predtým napumpoval do tej ekonomiky cez to kvantitatívne uvoľňovanie, kde sa dostal na ten vrchol 8,97 bilióna amerických dolárov. No a začal to postupne stiahovať z obehu. A teraz za dva týždne to stúplo o dve tretiny toho, čo predtým rok v podstate stiahoval z objemu. Čiže tie peniaze sú späť, a nie je prekvapujúce, že mnohí hovoria, že toto je vlastne nové kvantitatívne uvoľňovanie, aj keď ako vravím, nie je to ten spôsob, aký používal predtým. On nenakupuje tie dlhopisy, ale poskytuje jednoducho tú krátkodobú likviditu tým americkým bankám, ktoré veselo vlastne tú likviditu z toho Fedu čerpajú tie krátkodobé požičky skrz tie dva nástroje a za posledný týždeň to bolo skrz ten nový nástroj BotofP, neviem to teraz ten celý názov, ale je to vlastne ten nástroj skrz ktorý na rok si môžu vlastne tie banky požičiať tie peniaze poskytnutím toho tzv. Vysoko kvalitného kolaterálu, ale je to vlastne čerpajú skrz toto financie, aby mali tú likviditu, aby ak prišiel nejaký ďalší bankrán, tak mali to jednoducho z čoho vykryť za pre tie banky výhodných podmienok. No a ten ďalší nástroj, to je taký ten už dlhodobejší, credit extensions, tu FDIC Bridge um, sa to tuším volá tak cezeň ďalších 37 miliard dolárov, čiže tam nejakých 100 miliard takmer dokopy išlo len za ten týždeň posledný. No a vlastne ten prvý predtým, ešte raz na tom grafe to môžem ukázať, tam, tam, tam bolo nejakých 300 miliard, teraz ďalších 100 miliard. Takto, takto z toho Fedu opäť šup, šup to ide, ide hore a, a to kvantitatívne uťahovanie je v podstate už z dvoch tretín zmazané. Takže, hm, no. Uh, k tomu asi toľko, teraz je tá súvaha na úrovni okolo 7,9 biliónov amerických dolárov a máme tu asi, asi to, to Powellové brbrbrbrbrbrbrbrbrbr. Takže <timmen> tak, takže tak, tak, tak. No a Deutsche Bank, to vás asi určite zaujíma. Jedno z najsledovanejších videí vôbec v histórii tohto YouTube kanálu, krátke 5-minútové video, v ktorom som len povedal, že Deutsche Bank prudko padá a že sa teda objavujú obavy, že či to nedopadne podobne ako z Credit Suisse. Uh politici reagovali a vraj nie, takže čo povedia politici, to musí byť pravda. Ja som to robil, a hovoril teda aj v tom mojom videu, ako, ako čo robiť, ak chcete zostať chudobný, že treba dôverovať politikom a pritom by som asi zostal Olaf Scholz, nemecký kancelár, Emmanuel Macron, francúzsky prezident, Kristina Lagardová, šéfka ECB, všetci povedali, že bankový sektor v Európe je vo výbornej kondícii, stabilný, Macron tuším povedal, že solidný, čo je asi také najmenej povzbudivé vyjadrenie, ale asi to nemyslel tak, že by tým chcel naznačiť nič zlé. Ale oni vlastne počas, oni mali teraz naplánovaný, alebo to plánovaný meeting, netreba to zveličovať, všetkých tých predstaviteľov 27 členských krajín Európskej únie. A teda stretli sa všetci pokope a počas toho teda vedomali sa aj samozrejme kríze na Ukrajine a vedomali sa aj bankovému sektoru. A hlavne ten druhý deň to bolo hlavne o tých, o tých krízach bank. Um, a proste ten Scholz, nemecký kancelár, povedal, že Deutsche Bank je ziskový podnik, u ktorého neexistujú žiadne dôvody na obavy. Pripomenul, že Deutsche Bank v posledných rokoch sa zmodernizovala a že je zisková. Ono naozaj tie earnings Deutsche Bank dopadli, to že nejakých posledných 10 kvartálov dobre. A že teda nič nehrozí. Um, ale že tie poistenia voči krachu Deutsche Bank sú na historických maximách. A tie akcie teda nevyzerajú tiež príliš pozitívne a Deutsche Bank má veľmi nemilú históriu, um, podobnú ako Credit Suisse, rôznych um, rôznych vecí, ktoré keby ste to aplikovali na krypto, tak už by uh, sa asi uh, asi uh, tam z Ameriky Elizabet Warrenová dokonca zbláznila a skončila by na psychiatrii, keby ju nepočúvali, aké, ak je to krypto zlé, ale teda Deutsche Bank a Credit Suisse niečo také podobné robia v tom tradičnom bankovom sektore, alebo minimálne robili. Ja neviem, čo robia teraz. Ale aby ste ma pochopili, tí politici nemôžu povedať, že je zle. Keby to, keby to povedali, tak ten bank run, predstavte si, že by Christine Lagardová povedala, že je zle. Deutsche Bank padne. Alebo toto by povedal Olaf Scholz. No, ja si to neviem. Toto, ten, oni nemôžu uro povedať, že je zlé, aj keby bolo katastrofálne zlé. My nevieme, ako zlé je, ale nemôžu si to dovoliť povedať, lebo oni nemôžu, žiadna, nemôžu tie banky vystaviť tomu riziku, že by sa tam teraz ľudia rozbehli a začali tie peniaze vyberať. Čiže no, naozaj tí politici môžu len upokojovať situáciu tí predstavitelia centrálnych bank rovnako tak. Uh, nechcem tým malovať čerta na stenu, ja dúfam, že Deutsche Bank nepadne, ja nechcem, aby teda... Uh, no, ono, či chcem, nechcem, no ako niekto povie, tak veď malo by sa to celé ozdraviť, uh, aj o tom je ten kapitalizmus, tí slabí by mali opustiť uh, trh, aby sa tie trhy vlastne dostali do lepšiej kondície, ale... Uh, Nechcete aby, nechcete, aby to dopadlo tak hrozne, že na to doplatí strašne veľa ľudí, hlavne ľudí. Takže hádam to dopadne tak, aby to dopadlo čo najlepšie pre ľudí. A samozrejme tí, ktorí o, o flakali té, a, a, a zanedbavili tie kroky, tak nech si to odnesú, ale nech, to, nech, nech to nie, nie, nie je to čo najmernejšie, Nech príde ten soft landing, o ktorom Jerome Pavel sníva, lebo lebo nikto nechce, aby sa ľudia mali ešte horšie, alebo aby teda prišla naozaj tá kríza takých tých gigantických rozmerov. Takže um, z jednej strany držme Deutsche Bank palce, lebo tento pad tejto inštitúcie by asi teda um, naozaj opäť rozvíril te vášne a, um, a ja si myslím, že tých negatívnych správ už bolo v poslednom období naozaj dosť. Uh, neviem, čo príde, ale budem sa vás snažiť informovať o tom, čo sa hovorí, čo sa píše samozrejme aj naďalej v rámci tohto YouTube kanálu zaujalo ma, takže ak sa vám tento kontent páči dajte odber pres the like button a verím, že sa vidíme aj pri ďalšom videu. Pekný zvyšok nedele, ahojte.